Meč. Poď, ja. Three, two, one, go! Bacha, mama, jo, banán! Bacha. Ale nevadí. Do matky, chápem, že normálne, to nie je možné, to takto. Chápeš? Daj na poď. Mám. Máš? Môžeš. Peťka. Mám. Drž, draj. Morda. Matky. Morda. Teraz dal mordu do vlastnej. Hej. Pýtala si normálne. Na čo si? Šal. Stánom, vyviac, krátne, teplaky. Siloval som na to šťastie, chápeš? Svoj. Že keď nevyhoda dvoch telefónov. Možno. Že keď nevyhoda Šal, daj sa. dvoch telefónov. Siloval. Tak je. Kontrolovať na obidve zmeška. Musí byť lepší než on. Lebo... Ne, lebo šal, keď sme takto volať. Rovnaký dobrý. Pozrieš na jeden, vieš, a tak pozrieš aj na druhý, či nevolal tam dál. Dobre, poď! Ani ja. Matky, chápeš? Až to, že jeden na také normálne veci a druhý na tie také veci. Áno, presne tak. Jak ti môže tam dať do piči? Rovno. 3, 2, 1, poď. Bacha, Peťka. Mám, počkaj. Pau, šot! Bacha, Peťka! Daj, musí byť lepšie, rýchlejšie. Mám, drž. Máš ty? Mám. Dobre. Tu máš žer. Poď do piči. Tu máš žer. A čo si, kámo? To je ešte veľa kapusty musí papať šal. Morda, luon tam je. Luon tam je. Sa nedalo zastaviť. Jo, takú... Ten svoj taký čudný, ne? On nedávam góly sol. Jak je to možné? Dobre. Tu nemáš tam nič, prosím ťa. Morda! Hej, pinčoty nehráme, hej, Lasiu. Pinčoty ne, zaseknuté i musíš rozhodnúť. Zopakujem ti pravidlo, šal si bol zahrazný tam. Ja dávam, ale čo to bolo? Šale. A ty? Dávam góly, 3, 2, 1. Že šal ty, ty vole, Mám, prejdem si. Počkaj, prejdem si. No, piči. Počkaj, nie, že... Peťka. To správa, ja som nevidel. koľko cinku, ale tak sme, koľko. Nie, do piči šahovka nevykázala. Pozri, čo hraje, podľa mňa šahovka nie práve. Takú fotku normálne, že daj, poď, daj mi loptu raz. Daj, vieš, Luonovi na... piči. On sa aj tam tu zadol. Láske, ohrozil. No matky, piči, normálne ťa vymením. Nevadí sa. Všetko? Všetko šal, daj na čo dať. Táto to bude... Hej, 4, mám veľu. Nemáš tam nič. Vládna počka. Ty si preto chcel veľa, že... Mám, dáš. Daj zónu. Že čo? Nie.
Miałem mu zgasty. To powiesz takiej sa človek Takú máš môžu dole, dám, keď ale hráš dostaneš to na to. A tak to proste nemôže človek. Máš veľký dole, tak proste... Nie, neverím tomu. Daj slabšiu. Daj slabšiu. Ale daj mordu, máš piči. Ja už dorazím, daj. Koľko pixelov je? Káben, poznáš ten pocit, že si nedá poď. Počkaj. Máš? Sibo, môžeš. Počkaj. Môžeš. Môžeš. Môžem. Môžeš. To je... Mám, drž. Strieľaj, morda, je skutočne. Morda. Nie, do piči. Peťka, pozor. Očami to vytlačil tam. Dôležité, aby sme aspoň vyrovnali. Matka zem. Foto. A nemusíš stále strieľať tú kokotinu. Jako kokot? Máme? Áno? OK. To je toto zrobil, ne? Judy. Nechce si prírať, A našťastie som tam stál, ale neviem jak, bo tak som vieš. Čakaj, môžeš. Našťastie som tam stál, keď neviem jak, vieš, bo som vôbec nečakal, že to zrobí, vieš. Áno, to sme skilu fajné. Už sme mali ich mať predtým, ale Hej. už som sa začal bať trošku. A v treťom logu, že ty máš 4 či 5 gólov. No prosím ťa, šao, tak je. 5 rokov. Čo mi vyšla, to bola plná Piči. životná, ty máš to fakt neviem, som dal do piči. Takú mordu zatýkam, že sa dosere. Musím dať gól. Váňa, poď. Do piči. Máš. Ja, on je silnejší. Zajebal. Jo! Čau, kamoš. Zajebal. Najväčšiu kokotinu. 3, 2, 1, čtyři, no je. Kam podržal 3, to. 2, 1, šat. Počkej, šat, Peťka. Jo. Drž sám. Mám. A morda. Môžeš. Nie. Dobre, šau. Nie, šau, nie. Krale to. Jo. Pičo, nie. Pičo, ne, čo je? Aha, jo. Mám. Budí situácii. Mám. Mám. Môžeš. Do matky. One dead man. Pau! Nie. On nevie, čo si s tým. Yes! Tak je. Skús čo iného. Ide, hej. A in nič nie. Pozor. Zachrán tu. Joj, dobre. Fotopas. Autofoto, týpek. Mám, drž. Poď, držeš. Pau, morda. Pekné. Piči toto tu. Nevadí, poď. Nečúkaj bardziej, že tam. Ja ti hovorím, že rozumieš ma. Musíš dať dostať... Nie, jak ja, všade všetko. Pomaly čúkaj, vieš, ono, no teraz už čúkaj, keď chceš. Keď dá. Matke. Tak ješ, asi si zlomíš. Čože, tam my máme 6 malú telo. Nevadí, teraz nájdem. Ja som sa Môj len normálne sa nemám solku. To sa do peči máš takú jednotku, že čaká, keď ti prelejde. Ale ne, dneska nejdem. Ale tam kokotinky hociaké vyšla. Nechcem jednotku, rád pár sa namáháme. Jak to tam, že tam ostáva? Ale najefektívnejšie. No, hej. A už nevládze, vieš. Ja môžem takú kokotinu zajebať.
Počkaj, pri boju 3, 2, sekundom. 1. Piči. 3, 2, 1. Kámo, toto ešte raz a máš minusový bod. 3, 2, 1, poď. Drž tam morda, neskutočne. Daj mordu. Neskutočnú mordu daj. Morda! Tak. Vidíš, vieš, toto mi daj furt tam. Rasu. Joj, Bože! Toto mi daj furt. Rozumieš ma? Furt. Ani tu ho, Tu, aha, ale pomalšie. 3, 2, 1, poď. Baga. Tam to byli matky. Už. Máš? Máš? Šot. Jo. Ideme jabuku, to skurviš tam. Hlavne, jak tréner dáva si kokot mega zorky, ty vole, ale jak hrá tá. 3, 2, čo? Jaké trénuje, netrafím ani loptu, príde zápasík. Si boja faluje, no aj šalno No skutočne. dobro, tu jednotku na to zerka. To je nám dalo. Čau, Naravi! Tu matka zem, Raz tu to za takú jednotku, tak, to zerka. To je nám dalo. 3, 2, 1. Nic som ešte raz. 3, 2, 1, poď. Mama. Máš? Baka, nemám. Mama. Nemám. Daj jedna. Prečukom, kámo. Tak je. 3, 2, 1, poď. Jo. Musíš kričať, aby sa zlakol, vieš, sa zajevieš, že ho už potom dáš. 3, 2, 1, poď. Baka. Čo je to? Daj si vlastný tu. Hej, stoj. Boha, ja môžeš tak kurviť, ja nechápem. Oni nepoznajú taktiku, že to vyjeba, že nedávať góly. Nie, že nedávať góly, nesnaží sa. Neverím tomu. Ty si nedal. Prosím, nie. No dávaj. Zlý zajebal, ale nie. Piči, on nechápem, čarodej tam stojí. Ja nefolujem. Nemusí furt do piči tam dávať mordy. Šau, vieš nahrávať, tak, dobre, tak. No, vidíš, že si inteligentný. Tak čo si, prosím ťa, nahraj nový, do piči na útok, nie tam dozadu. Tak čo, vieš to? Nahraj nový. Stoj, babi! Šau to, očami pohnul tú loptu. No ja sa rozčukal. Si jeden sviček. Tak je, prosím ťa, nie, to nebude. S brankárom nahral, ne? Musí nahrať s brankárom? To však máte 2 body. Hej, si mal 4 si dáte, normálne. 3, 2, 1, poď. No, konečne si pochopil, že ja to dám dubol. Trošku neskôr. Vlastný gol. Bacha. Ty vôd, čo? Však nemám do piči. Hej, ty kokos, brutál. A kde je šal do piči? Daj mi. Bože! 3, 2, 1, poď. A mohli sa snažiť do gólu. Toto
to také nehráme. Treba rozhodne. Chápeš, také pičoviny dávajú, no neskutočne. Nedávaš nič. To ťa má nakopnúť, že si dal gól. Ide teraz nič. Aj, mal potenciál. Matka zemi. Matka. Stačilo? Ja som sa naučil, že ja sa nemám zajímať. Máte vy? Hej, či nie? Tam, nazývam taký gól. Si prihrať. Môžeš spraviť sebe. Však čo, ja nedám gól. OK? Môžeš? Što no? Jozef. No to bola taká osudová chyba, kamo. Som tomu neverím. Ani ja. Za Šalman by sme prehrali sa na jedne. Normálne. To sme nevím prejať. Ja nechápem, čo mi tiež. Piči, na jedne keď prehrám za Šalman. Navrhol to. Ja. 1-0. Ja si dopadne v piči. Si dáš. Si dáš. Vytrasím si celý. Je to jednoduché, iba si prihrať a celý. Nevieš, tak strel nejak on do piči. Nevadí ho. Bula. Počkaj sekundu. Matka zem. Chápeš, koko? Drž tam! Tako, do matky. Chápeš, brankárov normálne nechápem. Au! Ja, Jeď si do piči, tvoj Luan. idem. Luhan ide. Luhan ide. Vodke, au. Silnejšie na minimum. Hej, tak ja mini. Doj, bože, konečne sme pretrhli čiaru, piči. Iba jedna, poď. Luan, musíš prebiť aj panáka, vieš. Keď tam stojí, proste nech spadne aj panák do Si brány. bol. Mŕtva. Poď, Luan, Vidíš toto rofu. Čau, dve. To je to šanca. Vieš o tom, že si je lepší bol s dvoma loptami než s jednou? No do piči. Rýchlo som mu vysvetlil, ne? Robíš voda. Jeb! No dve lopty do piči, normálne, proste chuj! No, drž jedna. Dám. Jo. Super. Jaj, voilà. Dáme vlastný. Vidíš, to na tebe. Zaznam z tej kamery. zvuk mi bude stačiť. Je vlastný. Ďakujeme. Bože, dobrá. Rastio, to bolo na schvál. Rastio. Lepšie, než keby si ním prihral. Lepšie. Rastio, to bolo na schvál. Počkaj. Dobre. Toto už je, počujeme sa. To tam 5-krát urobil, to bol naviac, že máme bonusový bod. Ale chcem ti ukázať, ako tam pekne padá. Piči. To čo hovorí? Čo vyhráme? Kde máš bordy, ešte som ani jednu nevidel. 3, 2, 1, poď. Čo? Však stojí, piča. Bacha. Máš? Máš. Máš. Vy takto nevyhráte.
Pekná. Ale dobrá. Odvolám záchrán. Joj, bože! Vymodlené. Poď do piči. Neviem. Daj tam poď. Ja dám go, keď chcem, bože. Máš? Môžeš. Ja to chceš skryť. Stop a hneď to. Vlá, zase musím zakanovať. Do sekundy, keď to zrobí. Sa dá. To zadne to je také, že to niekto všimne, ale tam to bude ešte. Ja sa ani nie. On zajme na to pozrieť. No ja to nedám do piči. Vidíš, keď som sa hýbal, dal by mi go. Ale to nechcem, vieš. On vieš, ja sa hýbem, on zajme takú najväčšiu pičovinu na svete. Ja nechápim tomu. Ja môžem mať také šťastie, no má tam i ono, hraj tu bolu. Furt. 3, 2, 1, poď. Peťka. Nevadí. Nevadí. A neviem čo, ale nevadí. No matky! Chápeš? Nevadí. No, si daj ten vlastný kurva. Ešte nevadí, ešte ne. Ale. Ešte nevadí. Trápne do piči, trafi mňa, ešte ho raz do piči. Poď. No a čo teraz? No čo teraz? Neplač. Ja nejako neplač. Už vadí. Pekára kolóny. Snažil si sa, nechal som vás. Zoberieš ma domov. Zahráme aj ďalšie.